Som za bránami. Ja som vnútri, kde ste vy? Pomoc! Ja ich dotrafil boltkou. A ja tu mám úplne zanegované. A kto ma trafil? To si Boltkou. ty? And his name is John C. To je krásne, poviem, lenže ide tu o to, Ja že... zabil nejaký linksy. Práve, že odtiaľ, O, to je odtiaľ... dobrý. Prečítal linksy. Lixi, hnusný, pixi. Ja som vnútri v tom To je dole. pravou kamarát linksy. A ja som Rixi. Linksy kiksy. A ja som Rexi. Okolo mňa prišiel nejaký debil. What the hell? Kde bohu? Jo! To som ja! Omia, 3 headshot za sebou! Pomôžte, zachránte ma, milovaní ľudia slovenskí! A zabili! Kašíme na to. Kamo, neviem, lebo to je veľká vojna, toto je normálne... Vojna svetov. Armáda. Toto je Slovensko versus Nemecko. Americká apokalypsa. Ja som jednu vás neopačkoj, tam je to. Toto není Berlín, toto je nový Small, čiže toto je... Kamo, jedno HP. Ticho. Som asi ja to asi pomôžu, kde tu hlas. Nie, to nebol Tu je ty. Marek. Tu je Marek. Ja som ty debil. To si bol ty. Ja to si ty? Ja si začínam, zabol som to jedného. Poď tohto domčeka sa schovať. Baboj! Poďme strachu kutovia. Budeme kepniť takto po tými dverami a proste nebudem čakať. Nie, kačte na to. Poď Linksy. Zabil som Linksyho. Ej, prečo si mi ukradol? Ja som ho zabil, Linksio. Kde ste? Idem na tebo, Marek. Ja sa tu kúpim v tom dome, kde sa dá ísť na obidve poschodia. Som tu. Ja vidím dole v tom okienku. Nie, nevidím. Som také prísne. Dobre, budeme tu kempiť. Marek ide na to. Teda na fight. Teda aj na Ja nejdem. Ja byť posraný až po uši. Poďte ma jedno, kedy ja som v tom dole. Nemôžeme, my tu máme kempiace miesto. Tam aj to spasa. Tu dostrela. Spasa, ešte zmiznúť. No konečne. Sa vrátil proste. Eko, zabije, tak sa vráti, tak neviem, či bro. Kamo. Takto som dvere, sa Marek, poďte. tak to vyzeralo, že zabiješ Eko, ale si taký, že... Ja vidím tam dole toho. Poďte, vidíš tu moju názu, to vypadla, škoda. Vieš, jak vypadala? Ja som tu a oproti, vidíte ma. Pomoc! Dobre. Zeromil tu bol, tak som mu musel zastreliť. Vidíte ma, ja som tu proti okne. Zavrite posráňať dvere, debil. Tam ja si najdel. No. Ty som to poškodoval dome samo. No, nie, zostaňte tam. Tu za tebou. Ani tvoje uši. Tak si dvere. Nie. To je zranie. O, tu je to vonku. Ja nikdy zavrel, nie. To je! Lagi. Idem za vami, idem dozadu. Zer na to. Ja ťa vidím. Kamaráde! Toto je ťažké. Si mŕtvý asi, čo? Kde tu idú? To som ja vnútri, ja som tu. Lax, miliardy lagov. Samé lagy, paky lagy. 28 FPS mám pri tejto hre. Díky natáčam teraz. Ja mám asi Nebo 20. to Zeromila. Sme výborní. Aspoň ja. Tam je týpek. Jedna ranu dostal týpek. Kamo, ja ma začínam prestávať náboje. Čo tebe dochádzajú náboje, preboha sa zbláznil. Dojem štyrky, lebo ja jebajím štyrku teraz používam. Môžem ti dať nejak, keď chceš. Už je vonku je. Aj, je, namieriť, ja som tam skoro ešte neviem. On mi dá, koľko môže 4 headshoty som začal. Ja som ho zapil, ja som mu dal jednu ranu len. On mi dá 4 headshoty za sebou.
Čo dohy, budeme to držať. Kamo, viete čo, aby to bola taká väčšia sranda, tak zabijem všetkých vás dvoch. Nie, tak jo, lebo na to bude brať moc vlastne a on sa... Prečo nemôžem aj granát, by som vám ho tam šmaril. A nie, naozaj nerobo na fajte. Dobre, idem za vami. Nie! Doma trafa! To ja viem! Ja som sa čakal! Extrémne podmienky! Á, zabitol sa robila! Čo to je? Áno, nemám náboje! Ide za vami! Už som vo vnútri dverí. On mi pomôcť, no. On sa ma ide dotkol, ktorú tu detu. Farmíš! Ja sa Farmíš? radšej tak schovám. Keď chceš na všetkých Tam zabiť, pri tom dome je jeden. poď do toho. Prebíjam. Ježiš, ja musím prebíjať. Zatváram dvere. No, konečne, som si jednou sám zabil. Počíte, jak sa smeje hajzel. Kamo, ja som zase. Chodí! Kámo, ty si traja sa je naokolo. Tak jaký postník sa tu smeje. A sem to počujem, jak tu hulákaš. Teda čo hlavne aj vypukuje. Aha, on ma zabil, ide za nami! Ježiš, ja nemôžete si ma samo strieľať! Ty si na tým schodom! Ja som keby som zabil, keď ma aj zabiješ. Ja som nemohol, ja som takto ochránil, lenže ja tam vidím, že taká malinká Ja škár. som niekto odkryli na natáčanú, a to nepozerám. To to úplne zabudol. Čo? Odkryli natáčanú. A čo ma mi do toho vystrihnem? Debil do mňa strieľa, Kerry debil. Čo, Manej, čo na nebol? Ahoj. Aby to bolo také zaujímavejšie. Nebudeš ti do mňa strieľať, aby to bolo zábavnejšie. Prečo ty do mňa strieľaš, ale? Lebo som sa ťa zarakol. Som sa mal. Dobre, no. Ježiš, teraz ma nezabite. Ide do toho domu. Ale ste tam ešte vôbec? Nie, my v tom dome nie sme. Poď ideme tam, Robo. Poď, Robo. Ideme. Teraz hľadám, môžem do Ty si domu. Robo, ja som Matúš a... Depro bude samo. Vonku je, počkajte. Ty aký si Matúš? Niekto tu je v tom dome. To som ja! Počkajte, idem za vami rýchlo. Tu je ticho, buď nenadávaj, zastrelím. Som uchránil náš dom Dobre, pred nezastrelím teba. Tam dole niekto! Lagi! No, furt trafa, ja sa na to môžem veľmi Dobre, ja vysrať. ti nechcem trafiť teba, ale Depra. Ja si do núba. Tam je to dole, tam je to dole. Tam dole? 40, on ma zabil. Tam, dorovnám ťa, Depro, dobre? Zabite ja 40, vidíte jeho menovku. Ja 40, tam je schodený tými verami hajzel. Dole je. Čo 40, ty slepý? Dostal ja? Kam on mňa dostal boltku, jak môže ešte žiť? Lebo do mňa dostal dve M4, jednu boltku. A neviem No, už. to ani dotkol. Ja 40 raz za kempery, on nevidie, on strál bodka. On ma raz zabil, a musím ma pustiť, on musíte. Toho jo 40 idem zabiť. Mi dal headshot a ja som mu dal tiež jednu ráno. Sem na to, ty otvoríš dvere, on ťa úplne rozstrieľa. Samo, aby to bolo také zaujímavé, že ťa môžem zabiť. Ticho tým zabíjaním, to fakt nenávidím. Ešte raz Dole, povie niekto dole, zabiť dole. niekoho z našej skupiny, tak všetkých vás troch zabijem. Alebo No. toho, čo to Ak povedal. vás nezabijem skorej. Sakra, ale... Kto si to povedal? Ja už to úplne laguje. Čo je? Ty hnusná jedna hnusná! Nechajte sa na pokoji. To tam už bol, ale má nejaký kurva, zase má Tu je nejaká milión kurvička ľudí, zabila. ja dostal spálne a plne 1000 miliónov ľudí. Počkaj, áno, Filip rovná Viete čo, sa... serem na to, už vypne za chvíľku. Už áno, už to ukončíme, nie? Ale jak to robíme? Ale áno, ukončíme to. No, Ale ide najprv, musíme sa dostať k sebe. Toto je to najviac dobré miesto. Áno, takto. Someone happy, idem za vami. Tak je si horá vlastne. Som svet, nezabijete! Ma. Ty si zabil Filipa. Áno, ale to je nejaký Evo.
Bo ja tu na vás čakám, tam Som v hangári už. Už som v hangári, Nie. presne. Ja už som tam tiež skoro, už som úplne pri ňom. Dobre, ja som už v hangári, dobre, tu som Dobre, aj... takže postavíme sa sem. Som tu aj ja, ale nie, počkaj. Vy sa všetci postavia pred Marmisa, on to musí vidieť. Prečo? No, tak sa Tak to naposadne. sem. Dobre. Tak, jak si sa schovaní. Dobre, počkajte, ja sa takto dávam, choďte tam dopredu. Takže lúčime sa s vami, dovidenia. Ja som to chcel. No dobre, tak to ukončujeme. Ešte raz. Počkajte, už do toho hangáru naspäť. Ja Musíme už sa sa tam... odpojil. Ja už sa odpojil. Asi je mŕtvý, Samo? No, nič. Dobre, tak, majte sa. Dúfam, že sa video páčilo. Čo? Čo? Čaute. Á, tak čus.